Tak naša spoločnosť sa zaoberá výrobou oteľových konštrukcií. Prevažne je to výroba takýchto montovaných hál, v akej stojíme, rôznych priemyselných budov a myslím, že 50% našej výroby sú zábradlia na mosty a cesty a rôzne priepusty, čiže všetko, čo sa týka v podstate oceľových konštrukcií. Najnovší program náš je, že začali sme robiť aj oceľové stožiare pre telekomunikácie. Pokiaľ sme neprišli k tomu termakatu, tak sme vždy všetky výpalky objednávali od externého dodávateľa. My používame výpalky od hrúbky 3 mm až do 30-40. Dnes po 3 rokoch to hodnotíme, že obrovský, pretože dovtedy to vyžadovalo veľkú prípravu zadať. Nemohli sme si dovoliť na nich zabudnúť. Dnes to pre nás nie je problém. Dnes, odkedy máme vlastný paliaci stroj, je pre nás úplne v pohodičke, že na niečo pozabudneme vo výrobe, zistíme, že nám treba taký a taký výpalok, okamžite ho nakreslíme, okamžite ho dáme paliť a v podstate v priebehu 2-3 hodín máme výpalok vo výrobe a môže sa s ním pracovať. Kdežto keď sme to dávali externému dodávateľovi, museli sme to nakresliť, museli sme mu to zadať do požiadavky, on mal nejaký vlastný výrobný program, čiže kým nás zaradil, prešlo často 1, 2, 3 dní a to bol pre nás problém. Dnes je to vybavené. V našom prípade sa nám to vrátilo v priebehu 1 roka. Čiže vlastne my sme za rok mali vrátený ten stroj.